Kto ste na Slovensku už? 5 rokov. Pravdepodobne. A čo robíte? Nejaký fešný Slovák zariadil, že ste tu zostali trošku väčšie. Ten najlepší zo všetkých. Môžete hovoriť napríklad s Michalom plynule po rusky? Nie, no ja postarajúsť, konečno, ja vypustník teatrálnom institúte v Kyjeve. Pravda, už 30 s čem-то... Где там прошло? Но... Ну, говоришь очень хорошо. Добре ты говоришь по-русски. Так он там штудовал. Так же... Да у меня даже экзамен по сцене речи, так что я стараюсь, естественно. Но... У вас очень приятный акцент. Да? Спасибо. Потом спасибо. Я его учил. Čo si chcel povedať, lebo zatiaľ po bulharsky? Čo si chcel povedať? To my sme boli na jednej prednáške a prednášal profesor Lavrov a prihlásil sa aj ten náš kolega a plynulou ruštinou na ňu spustil tovarišť Lavrov. Ako je u vás organizované umelecké školstvo? No. A vidíš, už v mene urobil šepku, pretože Lavrov. Lavrov. No a my sme boli v Rusku a Zuzka Kocuriková tiež hovorí plynulej po rusky. Tak sme boli v reštaurácii, potrebovala ísť na toaletu, tak zavolala toho čašníka a hovorím, galúbčík, kde vás možno rozprašťať sa? Ako prašťať sa. Zuzka Kocuriková by bola vlastne po rusky Kotiková. Kotik. Kocurik je kotik. Kotik, malinký kotik. Da, pravda? Ale galúbčík znie. Galúbčík.